Mať svoj rozum a váš vek, toto sú veci, ktoré by som odporúčal a neodporúčal. Viac investičných účtov? Určite odporúčam. Viac bežných účtov? Ak nemáme hypotéky vo viacerých bankách, tak skôr nedoporučujem. Investovanie cez banku skôr nedoporučujem, treba si nájsť poriadneho poradcu. ETF investovanie jednoznačne odporúčam. Luxusné auta sú pasívum, takže nie. Investičná nehnuteľnosť, to sú aktíva, určite áno. Poistenie nehnuteľnosti, dobrá vec, keby sa niečo stalo, za mňa áno. Najnovší iPhone, pokiaľ máš iPhone, ktorý ti funguje normálne, tak skôr nie. Vzdelávací kurz, do seba je dôležité investovať, jednoznačne áno. Xbox či PlayStation závisí na preferencii, 1-2 hodinky týždenne, áno, ak viac ako 2 hodiny týždenne, skôr nie. Kniha o biznise, jednoznačne áno, nové myšlienky, nová inšpirácia, nové vedomosti. Pravidelné party, skôr nie, raz za čas áno, pravidelne každý týždeň, skôr nie. Chlastačky, všetko s mierou, pokiaľ je to raz za veľmi dlhý čas, OK, pokiaľ je to pravidelne, týždenne, jednoznačne nie. Zdravý životný štýl, určite áno, telo máme len jedno, takže áno. Oddych na gauči pri telke, všetko s mierou, keď v malom môže byť, keď vo veľkom, každý deň nie. Aktívne športovanie jednoznačne áno, niekoľkokrát do týždňa. Je niečo, čo ešte robíš a zaujíma ťa môj názor na to? Napíš do komentára a urobím o tom ďalšie video.